Tak už jsme na tom lepší, jak mezi laborciach, hej, tam jsme šli jednu RZ-ku, tu už dvě máme za sebou. Pohoda, všetko dobré, zábava, páči se nám to, šmýkáme jak bejk, dobré všetko. V sezóně tě uvidíme. Tak to dúfam, já by som chcel, ale nestačí stále len chcieť to. Uvidíme. Ano, je to oveľa lepšie, začneme spolu fungovať. Trošku nám dlhšie trvá, kým si zvykneme na seba, ale ja si myslím, že už celkom rýchlo ideme. Nerátal som, poviem aj prečo. V poslednej dobe mávam dosť veľké prestávky, bohužiaľ, hej. Proste teraz mi určití ľudia pomohli, aby som tu mohol štartovať a na Silvestre v Maďarsku. Tak to bola pre mňa taká výzva, že po tej prestávke, kde asi ešte patrím, hej. Ale neočakával som to až tak. Samozrejme ideme s historickým autom, rok výroby 88 medzi týma novými autama, a novšíma aspoň. Bolo to dobré. Mohol som ísť ešte rýchlejšie, ale nechcel som veľmi riskovať, lebo chcel by som autíčko predať, lebo máme rozostávané nové auto druhé a chýbajú peňažky. Takže dával som si aj pozor, jak boli veľa ľudia, aj im som chcel ukázať a samozrejme sem tam aj čas som mal pred sebou, že treba chytiť aj nejaký lepší čas. Ďakujem.